Tak Davide, třetí vyhraný letošní derby, jak chutná? A je to výborný pocit, hlavne kvôli tým fanúšikom, čo chodia. Fakt, v Hradci sú skvelí fanúšikovia. Chodia nielen na derby, ale aj na iné zápasy a to vďaka patrí im a my hráme pre nich, takže jsme určitě rádi. Ty si původně se nevešel do sestavy, nakonec díky tomu, že vypadl Ren Davida Reny, tak se tam dostal. Kdy jsi to dozvěděl, že budeš hrát? Dozvěděl som sa to ráno po rozkorčulovaní, vôbec som nemal hrať a čo mám k tomu povedať, radšej nič. Chtěl si o to víc ukázat trenérům, že do té sestavy patříš? Tak ja podľa mňa patrím do tej zostavy, ale okolnosti sú aké sú a uvidíme, čo budem hrať ďalší zápas. Přitom hýřil si tam aktivitou, střelil branku, myslíš si, že ti to může pomoci tohleto? Tak aj na Sparte som tiež hýřil aktivitou a nepomohlo mi to, tak uvidíme. No. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Dneska dva důležitý hráči vaši, první Ondra Kacetl parádně zachytal, souhlasíš? Tak ja som Ondrovi vravel, že nie sú zápasy ako, nie že ťažké, ale zápasy ako Sparta, ako derby, to sú zápasy pre ňa, aby sa ukázala. Som mu povedal, že to sú veľké zápasy, takému musí vychytať, nejaké, keď sa hrajú tam nejaké dole tie zápasy, to sú povinná jazda, obrazne povedané. Takže takéto veľké zápasy a tedy ten hráč rastie a určite mu to pomôže na psychike. Druhý muž, který rozhodl Šimi, jeho parádní akce, co s tomu pak říkali? Šimi má skvelé ruky, je skúsený hráč a my všetci o tomto vieme a keď už išiel sám na tú branu, všetci sme vedeli, že pôjde na backend, lebo proste to má skvelé a trénuje to stále a proste má skvelé ruky a vyšlo mu to a veľmi som mu to prial. Nakonec jste si to i s divákama užili, asi 6. hráč v poli pro vás. Tak keby sme tam zase nešli, tak to by nebolo pekné, lebo jak som pravil na začiatku, my hráme pre nich a oni sú tu tiež pre nás, takže musíme sa navzájom a keď oni cítia, že aby sme tam išli, tak my musíme tam prísť a poďakovať im. Super, díky moc. Ďakujem.